Priatelia, vitajte odznova v podcaste Odznova. Som rada, že sa opäť vidíme a dnes budeme mať veľmi zaujímavý príbeh mladej dámy, ktorá spolu aj s rodinou a s manželom a s tromi deťmi odišla žiť k Červenému moru. Že prečo? A ako som sa k Nine dostala? Ninu som spoznala vďaka nevinnému komentáru pod rozhovorom s Robom Papom. Reagovala na to, že aj ona, aj jej deti a hlavne manžel mali zdravotné problémy. Zbalili sa a odišli aj s tromi deťmi žiť do Egypta. Ja viem, znie to dosť netradične, ale keď vaše zdravie kolabuje, tak urobíte čokoľvek, aby ste to zdravie znova našli a obnovili. Zdravotné problémy sú preč a to sú v tom Egypte len 5. mesiac. Ako sa žije v Egypte? Koľko to stojí, ten život v Egypte? A čo si tam, deti, Niny, uvedomili? Nina, vítaj takto na diaľku a som rada, Ďakujem veľmi že pekne. rozprávať. Teda mojim hosťom, mojou hostkou dnes je Nina Martinkovičová. Áno, dobrý deň, ďakujem. Ďakujem za priestor, že teda by som mohla porozprávať o našom bláznivom nápade. Ako sme sa my vlastne k tomuto nápadu dostali? No ono to nebolo úplne od začiatku takto jasné, jak to nakoniec vypálilo. My sme začali chodiť na dovolenku do Egypta pred 2 rokmi, kedy sa nám konečne podarilo našetriť nejaké peniaze, aby sme mohli ísť, lebo tak máme 4 deti a nebolo to vždy úplne jednoduché. Takže dovolenky boli skôr tak u nás viac menej minimálne, ale teda podarilo sa nám konečne, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme do Egypta. Do Egypta preto, lebo tam chodili často moji rodičia a nás inšpirovali. No tak sme sa vybrali na túto dovolenku, kde sme horko ťažko prehovorili nášho tatina, aby šiel s nami, lebo pre ňa to boli zbytočne vyhodené peniaze a teda on silou mocou chcel ostať doma, lebo on potrebuje pracovať. Zodpovedný tato. Tatina, no ale teda manžela. Môjho manžela, áno. Tvojho otca, ale tatina áno, tvojich môžem. detí, vašich detí. Áno, tatina našich detí. Takže sme ho konečne prehovorili a sme sa tešili z toho, že teda aspoň na týždeň, vtedy sme išli iba na týždeň, sa nám podarilo ho prehovoriť. No a my v tom Egypte sme vlastne zistili, aj on zistil, že sa dá aj oddychovať, že vlastne tá dovolenka je presne na toto určená. On to asi zažil prvýkrát v živote, že trošku si aj vydýchol, lebo teda sme spolu 20 rokov, najstaršia naša dcéra má 19 a odvtedy musel prevziať zodpovednosť za našu rodinu a pracoval teda veľa, veľmi veľa, aj viac, jak by bolo podľa mňa únosné. No takže konečne si oddychol a sa mu to zapáčilo. Zistil, že si nejakým spôsobom je blízky aj s Egypťanmi, ako s ich mentalitou, čo ja osobne neviem pochopiť, teda sa priznám. Ale pre ňoho je to také prirodzené, pretože oni majú takú ľahkosť bytia, ja tomu hovorím. Nezaťažujú sa takými bežnými starostiami a možno vtedy môj manžel si tak uvedomil aj pri nich, že začal aj s nimi viac komunikovať ako s domácimi, že vlastne musí spomaliť. Jednoducho musí. No a počas toho týždňa, ako sme tu boli, sme zistili, že syn, ktorý mal nábeh na astmu a mal teda veľmi silnú alergiu, tak sa mu to tu zázračne zlepšilo, teda veľmi sa mu polepšilo stav. Tak sme si povedali, že by sme mohli skúsiť takto chodiť častejšie, že teda ten Egypt je finančne dostupnejší, nie je to dokonca ani tak drahé ako obyčajné Taliansko, lebo proste naozaj sme si vyskúšali aj takúto dovolenku, aj sme to ľutovali, že sme nešli do Egypta, to iba tak mimo. No a tak sme začali chodiť častejšie, tak sme tak každé 3 mesiace vybehli si do Egypta a zistili sme, že nielen zdravotný stav ako nášho syna, ktorý má alergie, sa zlepšuje, ale aj mladší syn, ktorý má histaminovú intoleranciu, tu, keď je, nevieme, ako je to možné, môže zjesť čokoľvek. On najprv začal pojedať tieto veci v rámci All Inclusive za našim chrbtom, lebo teda chcel všetko ochutnať a vedel, že ja by som mu to nedovolila. No a potom sa nám postupne tak priznával, že on vlastne toto jedol, tamto jedol a že vlastne nemá tie problémy, ktoré má na Slovensku, čo nás úplne prekvapilo, to sme vôbec nečakali. No a takže už sme mali dvoch, že čo vlastne sa tu cítia lepšie, vrátane teda môjho manžela. No a tak sme začali pozerať, že aké sú tu možnosti kúpy apartmánu, že koľko by to asi stálo, že ako sa sem proste dá takýmto spôsobom dostať, lebo sme zistili, že teda mnohí ľudia takto chodia, hlavne ale na dôchodku. Nepoznám nikoho v našom veku, ktorí by sem prišli, ale teda na dôchodku je tu veľmi veľa, pretože zo slovenského a z českého dôchodku tu vyžijú krásne. Majú stále teplo,
Takže pre nich je to super. Ale my sme teda rozmýšľali, že čo urobiť, aby sme sa sem dostali aj my, ale teda nechceli sme sem ísť natrvalo. To určite nie. Tak sme teda zistili, že ako, hľadali sme cesty, našli sme rôznych realitných maklérov, s ktorými sme sa stretli. Nebolo to úplne jednoduché, pretože človek si musí dávať pozor trošku. No, pochodili sme toho veľa, ale nakoniec sme teda našli to, čo sa nám vtedy pozdávalo, aj teda tu sme. Kúpili sme si dva apartmány v rezorte, v hotelovom, ktorý je na poli rezort a na poli teda predávali tieto nehnuteľnosti ako apartmány. No a kúpili sme si tu dva apartmány, ktoré sme prebúrali. Máme z nich vlastne taký jeden veľký apartmán, ktorý ale keď chceme, vieme zavrieť dvere medzi nami a sú dva samostatné apartmány, takže jeden vieme prenajímať a v druhom vieme žiť. A tak to tu teda teraz máme. No a pôvodný plán bol taký, že sem prídeme na zimu. Pretože určite mi dá za pravdu nejedna mama, ktorá má veľa detí, že naozaj na Slovensku od toho októbra do marca to je kolotoč chorôb. To ideme z virózy do virózy, pretože deti chodia do kolektívu a stále jedno dieťa nám donieslo nejakú takúto neželanú návštevu. Takže sme sa točili v jednom kole v chorobách a ja som proste už bola totálne vyčerpaná. Som povedala, že už 18 rokov toto zažívame, že skúsme to proste inak, že poďme na tú zimu do Egypta. No a my keď sme si hľadali apartmány, tak sme prišli do kontaktu s jednou realitnou maklérkou, ktorá sa vydala v Egypte. Je to Slovenka, ona tu žije a má tu dve deti. Tak ja som bola taká zvedavá, tak som sa jej pýtala, že ako to tu je vlastne so školami, že ako to tu funguje, že či je ona spokojná, lebo predsa len ona je z Európy, tá mentalita je naša, že ako to teda zvláda aj ona, aj jej deti. No a ona mi vlastne tak rozšírila obzory a povedala mi, koľko je tu úžasných súkromných škôl na taký americký spôsob, kde sa vlastne celý čas všetky predmety majú v angličtine a že teda je to cenovo o mnoho dostupnejšie ako tento druh výučby na Slovensku. To, o tom sa ani netreba baviť, to je až neuveriteľné, aký tam je rozdiel v tej cene. Tak sme už začali rozmýšľať a pohrávať sa s tou myšlienkou, že by sme teda skúsili jeden školský rok. Že deti by sa naučili jazyk a teda by sme sa tu tak aklimatizovali, že uvidíme, že vyskúšame. Tak deťom sa to samozrejme vôbec nepáčilo, ako tam boli veľké protesty na začiatku, lebo syn, ten má 13 rokov, tak ten je v puberte, tak s ním to trieska. Áno. Ten mladší, ten má 10 rokov, ten má zase trochu problém taký sociálny, on nadviazať kontakt, on aj u nás doma má s tým taký väčší problém. Takže s nimi dvomi sme trošku museli zápasiť a sme im vysvetľovať veľa a sme sa veľa rozprávali. No naša najmenšia, tá 5-ročná Amelia, tak tá je úplne perfektná, tá si zvykla, to je úplne super, chvála Bohu. A ešte sme aj stihli vydať dceru. Mesiac vlastne pred odchodom. Dcéra sa nám vydala, takže tá ostala doma, tá za nami iba prichádza na pár dní vždy. No a tak sme teda to skúsili a sme tu. Od septembra. V skratke, je to krásne, ale mňa zaujalo, keď sme sa pripravovali na tento rozhovor, keď si spomínala, že veľké zdravotné problémy mal práve tvoj manžel, možno z tej prepracovanosti, z toho, že vlastne Áno. toľké roky živil asi teda hlavne celú rodinu, keďže ty si mala vlastne pôrod za pôrodom vždy po nejakom období a máte 4 deti. Áno, manžel on to celé prevzal vlastne do vlastných rúk. On tvrdil od začiatku, že on proste by bol najradšej, keby sa mu podarilo nás tak zabezpečiť, že ja by som bola doma. Keďže máme toľko detí, že proste je to taká nevyhnutnosť, lebo či je niekto chorý, alebo teda stále je niekto doma, takže vlastne sme potrebovali, aby ja som doma pre tie deti tam bola k dispozícii. Takže on mal okrem svojej práce ešte si rozbiehal firmu a teda mal toho strašne veľa. Pribral asi 40 kg, takže má obrovskú nadvahu, čo predtým bol športovec a zdravo žil, takže to dospelo až do takéhoto štádia. No a nebol schopný absolútne si oddychnúť. Pre neho aj ten relax doma, keď prišiel z práce večer, on potreboval vypnúť, nie tak, že by išiel spať, ale on proste pozeral televízor, potreboval si nejako odkloniť myšlienky, takže ešte k tomu aj málo spával. Ten spánok nebol nikdy dlhší ako 4-5 hodín. A naozaj sme videli na ňom už aj ja, aj deti, teda, že ten náš tatino ako sa uberá zlým smerom zdravotným. Takže ja som sa snažila na začiatku aj tým mojim deťom vysvetliť, že ten ich otec 20 rokov živí rodinu a stále musí byť mimo svojej komfortnej zóny. Tam proste není ani reč o tom, že by on mal nejaký čas na seba a svoj priestor.
Takže vlastne som sa snažila tým deťom vysvetliť, že aj keď to nebude pre nich teraz úplne príjemné, v prvom rade si musia uvedomiť, že im to do života určite veľa dá, pretože sa naučia jazyk, získajú nové skúsenosti, nových kamarátov, budú mať proste zážitok, o ktorom budú môcť potom hovoriť raz svojim deťom. Ale teda v prvom rade ide im o to, aby aj oni boli schopní sa naučiť ísť mimo svojej komfortnej zóny a teraz nechať ten priestor svojmu otcovi, aby on mal možnosť nabrať nové síly, oddychnúť si a dať sa do poriadku aj fyzicky, aj psychicky. Pretože manžel s tým, keď sme sem išli, tak teda bol rozhodnutý, že kde sa dá do poriadku aj fyzicky, že chce schudnúť, začať sa zdravo stravovať a proste mať tu ten priestor pre seba, ktorý 20 rokov nemal. Takže toto je to, čo deťom vysvetľujem a snažím sa im to pripomínať dennodenne, keď majú problém s tým, že kde vlastne sú a čo sme im to spravili, tak stále sa im snažím vysvetliť, že proste ten náš otec to potreboval a je to takto správne. Hej. A chápu to, zobrali to Áno. tak, lebo predsa len Áno. naozaj, že ten otec ich zabezpečuje, alebo vás zabezpečuje tých 20 rokov, ten tvoj manžel, tak v princípe ten ľad medzi životom a smrťou, keď je človek naozaj, že úplne už prepracovaný a na dne, je tenký. A hlavne v dnešnej dobe, veď to vidíme, že čo všetko ten stres zapričiňuje, čiže uvedomili si to a zobrali to, že... Určite áno, uvedomili si to a hlavne oni to aj vidia. Oni to vidia dennodenne, pretože zrazu ten otec je prítomný v tej rodine, zrazu je s nami, zrazu má čas sa im aj venovať, proste ide s nimi von si zahrať ten ping-pong a venuje sa im, čo sa týka školy, lebo sa učia nemčinu, ktorú predtým nemali a teda manžel žil aj v Nemecku, ešte keď bol mladší. Takže on tú nemčinu ovláda, takže s tým im pomáha. A teda trávia spolu o mnoho viacej času, takže oni si uvedomujú, že aj tie jeho reakcie už nie sú až také prudké, jak predtým bol stále nervózny, takže už sa to zlepšuje a tie deti majú možnosť to vidieť proste. Takže aj to uchopenie pre nich je také jednoduchšie tým, že to vidia, že sa tá zmena deje. Ale je to krásne, lebo v princípe málokedy rodičovi napadne to takto otočiť. Že, lebo ty, ako si to vlastne povedala, alebo ako ste im to povedali, tak aj to pochopenie u tých detí mohlo tak nejak akože lepšie nastať. Že vlastne konečne môžu oni niečo urobiť pre toho otca, že môžu, že predtým takto vlastne nepremýšľali, neboli nútení takto premýšľať. Neboli nútení, áno, všetko bolo samozrejme, všetko proste dostali na podnose, tak ako je v dnešnej dobe teda zvykom, že sa snažíme tým deťom všetko dať, ale nie vždy je to úplne správne. Ako ja som tu pochopila, že naozaj tie deti musia aj mimo komfortnej zóny vystúpiť, pretože v živote to naozaj budú potrebovať a keď sa to nenaučia teraz v detstve, tak to bude pre nich veľmi náročné, keď potom budú oni musieť prevziať ten svoj život do vlastných rúk. Hej. A ty si mi spomínala, respektíve keď si ty reagovala, lebo my sme sa naozaj predtým nepoznali. Tak tento rozhovor zase spôsobil komentár pod videom. No, tak vidíte, priatelia, takto to vzniká, že naozaj nevinný komentár a človek sa takto ocitne v podcaste. A ty si spomínala práve, že aj ty si mala veľmi veľké problémy, také tie ženské problémy. A keď ti to nie je blbé, budeš ochotná sa podeliť o to a aj to, že čo sa zmenilo, ako ste odišli teda do tej inej krajiny. Áno, teda mala som veľké problémy, ženské problémy. Hrozilo mi dokonca, že budem musieť ísť na operáciu, bude mi odstrania maternicu, pretože tie krvné straty už boli obrovské a mne to vlastne spôsobilo anémiu. Veľakrát som počas cyklu skončila aj na kiretáži, pretože to proste same nešlo zastaviť. A skúšali sme s lekármi rôzne spôsoby, aj lieky, aj hormóny, aj kadečo, ale proste ja neviem prečo, ale nejako moje telo nevie reagovať s liekmi v súlade. Áno. Ja to proste nezvládam, ani lieky na alergiu, ani nič, proste mňa z toho boli hlava, ja som celá rozladená, ja na tom neviem fungovať. Takže som sa snažila aj prírodnou cestou. Moja mama je homeopat, takže ona mi v mnohom veľa pomohla, ale toto sme napriek tomu teda nevedeli ani uchopiť. No a tiež som bola trochu taká v strese, že čo ja budem robiť v tom Egypte, keď mne sa taká situácia stane tu. Ako ja som to mala stále v podvedomí, že moje nervy veď skončiť tu niekde na gynekológii v tejto krajine, ako nie je úplne príjemná predstava.
Ale teda išla som do toho s tým, že tak dúfam, že to bude v poriadku a keby náhodou sa niečo dialo, tak proste tie lietadla tu lietajú ozaj niekoľkokrát denne, či do Viedne, do Bratislavy, do Budapešti, do Brna, všade. Takže proste som si povedala, že tak nájdem rýchlo let a pôjdem domov. Ale teda na moje prekvapenie tieto problémy naozaj ten druhý mesiac, už jak sme tu boli, zrazu zmizli. Vôbec neviem, čím to je, pretože naozaj ja tú stravu som nejako radikálne nezmenila. Či je to tým podnebím, tým slnkom, alebo teda naozaj na Slovensku tie potraviny nemáme úplne v poriadku, čo už tiež nad tým začínam uvažovať. Neviem, čím to je, ale teda naozaj tu sa mi to upravilo a ani raz by som nepotrebovala vyhľadať pomoc žiadneho odborníka. Prišli sme ale na Slovensko, keď už teda môžem k tomu ešte niečo povedať, a prišli sme na Vianoce na 3 týždne. Sme sa vrátili a tiež mi to tak akurát vychádzalo, že som mala mať svoje dni proste počas pobytu na Slovensku. A takisto som takmer skončila opäť na kiretáži. Bolo to naozaj, že ochop. Už som aj bola v nemocnici, ale nejako sa nám to podarilo zastaviť teda bez toho, aby to bolo nutné. Ale sa to opäť teda zopakovalo. Takže To je naozaj zaujímavé. neviem. Neviem, naozaj netuším, že čím to je. Nemyslím si ani, že teda na každého by to takto rovnako fungovalo. Určite, že nebudem nikoho odhovárať od liečby klasickej, ale teda to moje telo takto zvláštne reaguje. Čo nemôžeme ani povedať, že teda by to bolo stresom, pretože stres sme tu na začiatku hlavne mali obrovský, aj teda stále to nie je jednoduché, lebo s tými deťmi je to náročné. Stále sa snažia nejakým spôsobom protestovať. Máme lepšie dni, máme horšie dni. Takže tým stresom to tiež nebude, tak neviem, neviem si to vysvetliť, ale je to tak. Krátka, po tej zdravotnej stránke a aj teda tie deti už nemajú, respektíve ten jeden syn, čo mal také tie problémy, si spomínala, že mal tú intoleranciu, čo na Slovensku nemohol jesť, povedz. No, my sme sa vyhýbali hlavne laktoze, tomu spôsobovalo veľké problémy a lepku. Všetko ostatné, keď si dával pozor, čo má veľa histamínu, že nejedol to často, alebo teda dali sme ten liek, ktorý sa dáva pred tým, ako ide zjesť niečo histaminové, tak to zvládol. Ale lepok absolútne mi nezvládal. Proste to hneď mal bolesti brúška a prehánky, takže on bol niekedy taký, že keď bol na oslave u kamaráta alebo tak a chcel vyslovene niečo zjesť, tak on si sám povedal, že no tak pôjdem na záchod, bude ma boleť brucho, ale teda mal na to chuť, tak to zjedol. A tu nemá absolútne problém. Čo sa nás veľa ľudí pýta, že a čo v Egypte a nie ste stále na vecku, veď tá faraónova pomsta je to také, že ľudia stále majú z tohto strach. No nie, práve naopak, je to taký paradox, ale tu nemáme problémy žiadne, čo sa týka trávenia vôbec. Myslíš, že majú tam tú múku inú, že používajú Egypťania ešte tie tzv. Prastaré odrody? Myslím si, že áno. Nemám to podložené žiadnymi faktami, ani som to teda nejak úplne neštudovala, ale aj ten samotný koláč, ktorý tu uvarím a je taký istý recept, jak mám proste z domu, tak je úplne iný. Chutí inak, tá múka je proste iná. My teda kupujeme egyptskú múku, nekupujeme žiaden dovoz, lebo veľa ľudí mi písalo aj, že hlavne v Egypte dovoz múky, no tak je to hlúposť. Je tu veľa egyptskej múky, netreba kupovať dovoz a kupujeme si tú pravú ich múku a nemáme žiaden problém. Nepotrebujem špaldovú múku, nepotrebujem žiadne náhrady. Napriek tomu, že to tu je dostať, ako dá sa kúpiť, je to dostupné, ale nepotrebujeme to, lebo ten náš syn to tu naozaj všetko toleruje. Zaujíma ma to preto, že ja som teda robila rozhovor s tým Robom Papom a ten mal práve intoleranciu na lepok a to takú, že behal zo 20 krát denne na toaletu, mal výrážky a ja neviem aké prejavy, začali si s manželkou mlieť obilie, z nejaké prastaré obilie, z čoho získavajú takúto múku. A plus si kupujú múku tiež z takých nejakých zdrojov, ktorá je z tohto prastarého obilia, neviem ako sa presne vyjadriť. A to nedávno na Slovensku prebehol jeden dokumentárny film, myslím, že to bola ako produkcia Talianov a Francúzov, kde sa dosť veľa rozprávalo práve o tom lepku, že z čoho to zrazu vzniká, že potravina, ktorá
sprevádzala ľudstvo tisíce, 10 000 rokov, že vlastne keby nebolo obilia a chleba, tak my tu nie sme. Zrazu pôsobí ako jed. A v tom dokumente inak odporúčam každému, aby si skúsil niekde zabezpečiť ten dokument. A myslím, že v archíve bude len do 25. januára, ale určite sa to dá, keď človek si pohľadá. Sa rozprávalo všeličo, čo by mohlo znieť až konšpiračne, ale v princípe z toho vzniklo, že tie problémy nastali, ako sa začali tie chemické procesy zavádzať vlastne Áno. do toho pestovania a celý vlastne, tá väčšinu, myslím, 2/3, keď nie 2/3, myslím, výroby múky, respektíve pestovania obilia majú pod sebou tri firmy a plus štyri nejaké spracovateľské organizácie na svete. A vyzerá to podľa toho dokumentu, že by sme mohli premýšľať nad tým, že komu to vlastne slúži, lebo s tým sa spúšťa veľký, obrovský obchod práve tých bezlepkových potravín, lebo ľudia jednoducho to potrebujú, pretože ich z tej klasickej bolí brucho, ale ono možno tá klasická nie je klasická. Preto sa na to pýtam a pardon za takýto dlhší vstup, že premýšľam nad tým, že či v tom Egypte a v tom okolí, v tých okolitých krajinách, to možno nie je tým, že tam ešte sú nejaké tie prastaré odrody. Je to dosť možné, pretože tu sa ľudia síce smejú, že sú ešte 20 rokov za nami, že sú proste za opicami a podobne, ale možno práve vďaka tomu sú ešte za nami aj čo sa týka týchto chemikálií, že sú není pridávané do potravín, a, lebo proste vidím to. Takisto ja si tu môžem kúpiť akúkoľvek aviváž egyptskej výroby a moje deti nemajú žiadne kožné problémy. Na Slovensku som nechávala strašné peniaze v nemenovanom obchodnom reťazci s drogériou na samé bio, eko, neviem čo, pretože syn, ten histaminik, mal takisto aj nábeh na exémy. Takže vždy, keď sme použili nejakú inú aviváž alebo náhodou babka mu oprala tričko v niečom inom, jak sme my doma prali, tak proste už na to reagoval. Tu takisto absolútne nereaguje na ich aviváže. Proste myslím si, že máme veľmi prechemizovanú tú našu Európu. Že síce si myslíme, ako sme na tom veľmi dobré a pokrokovo a proste Egypt je 100 rokov za opicami. Ja radšej za tými opicami budem, jak teda v tej chémii, lebo vidím, že to je veľký rozdiel. Hej. A ako vyzerá taký školský deň v egyptskej škole? No, majú to náročnejšie, tieto naše detvaky. Ako ja netvrdím, že sme teraz v klasickej egyptskej škole, to by som teda deťom neurobila, to majú trošku inak, ale teda my sme v súkromnej, deti máme v súkromnej škole, v americkej škole, kde majú školský autobus, ktorý každé ráno pre nich príde a ich doveze. A majú uniformy, ktoré musia nosiť, aby teda deti nevnímali medzi sebou nejaké rozdiely. A školský deň začína o 8. Majú také trojhodinové etapy, že majú proste 3 hodiny, potom majú malú prestávku, potom majú ďalšie 3 hodiny, majú prestávku a potom majú ďalšie 3 hodiny. Ale tie hodiny trvajú tak, že vlastne oni začínajú o 8. a končia o 2:30. Majú to náročné určite, stále aj deti hovoria, že je proste to strašne dlho, že aké to bolo úžasné, keď boli oni na Slovensku, že mali niektoré dni iba 5 hodín. Ale čím sú tam dlhšie, tým viacej si na to zvykli a presne platí to staré, že človek si zvykne aj na šibenicu, proste zvykne. Hej, A a majú tam... dostávajú domáce úlohy nejak vo veľkom? A dostávajú domáce úlohy, ale vždy iba z jedného predmetu. Nestane sa nám, že by dostali teraz zo všetkých predmetov naraz. Je to tak spravené, že tí učitelia medzi sebou proste to majú nejako rozkomunikované, že ktorý deň dostanú z ktorého predmetu úlohu, aby to nebolo naraz pre nich veľa. Aby sme sa vždy vedeli venovať iba tej jednej veci. Majú napríklad predmet, ktorý sa volá veda, kde majú spojený predmet fyzika, chémia, biológia dokopy a je to všetko prepojené. To znamená, že oni sa to učia ako jeden celok. Čo sa nám veľmi páči a sám aj ten náš syn, 13-ročný, ktorý na všetko teda pindá, všetko je zlé, tak toto sa aj jemu páči a s týmto je veľmi spokojný a má rád ten predmet, ho to zaujíma. A teda už si postupne zvykajú na to, že to majú v inom jazyku, že sa proste musia si to najskôr preložiť, potom sa to naučiť. Ako
pracujem s nimi, odkedy prídu zo školy až do večera, ale tak samozrejme nechávam im tam aj priestor na ich oddych, to musím, ale teda je to náročné. Hej, lebo hlavne takto v týchto mesiacoch, kedy sa stmieva v Egypte? To je pomerne skoro, nie? No, o hodinu dlhšie tu máme svetlo, jak u Dlhšie? nás. Dlhšie, áno, dlhšie, takže tak zhruba medzi to 5. po 6. už máme tmu. Máte tmu. Tak ono to tak Áno. človeka z vás, že je teplo a k tomu tá tma, to je také zvláštne. Ja teda, keď som bola prvá v Egypte, mňa to tak prekvapilo, že... Áno. Hlavne tak, že keď som bola, že koncom oktobra v novembri, tak to už o tej pol piatej tamojšieho času, ale tam nastane, že tma, že Áno. tam sa nestmieva, tam nastane tma. Nastane tma, áno, ale tak dá sa na to zvyknúť. Hlavne, keď je to teplo a my teraz sme v rezorte, máme priamo pod oknami pingpongový stôl, takže väčšinou máme s deťmi taký rituál, že si ideme zahrať pingpong, ideme sa prejsť k moru, nadýchať sa, hlavne to teda sa snažím, aby čo najviac chodili dýchať k moru ten vzduch a potom ideme večer spať. Takže Hej. ako zvykli sme si na toto. A varíš, alebo jedávate tam v tom rezorte? Varím, samozrejme, že varím, to by sa nedalo, to by nám ani nechutilo a teda aj finančne by to bolo náročnejšie. Netvrdím, že je to nejak extrémne drahé, ale je to v porovnaní s našimi reštauráciami taká tretinová cena. Keď by som to mala porovnať, potraviny sú tu veľmi, veľmi lacné. Ja som si aj pár takých tuto napísala, aby ste mali aspoň predstavu, že napríklad teraz máme sezónu jahôd. Áno. Tak naše deti dennodenne jedia jahody, lebo kilo jahôd stojí nejakých 50-60 centov a sú to naozaj, že jahody, jahody, oni dozrievajú na slnku, dozrievajú tu asi 300 kilometrov odtiaľto, jak je smer Luxor a Suan, tak tam oni majú vlastne pozdĺž Nílu, majú tie svoje časti, kde vedia aj pestovať ovoce, zeleninu, lebo tam majú vlhkosť z tej rieky, takže tam sa to dá. No a odtiaľ vlastne teraz máme jahody. Predtým sme mali sezónu granátového jablka, predtým bolo mango, je to tu naozaj za úplne smiešne ceny. Teraz sú ešte aj mandarinky, kilo mandarinek stojí 30 centov a to sú teda fakt, že mandarinky. Takže naozaj deti dennodenne majú prísun ovocia, ktoré práve teraz dozrieva a je to podľa mňa úplne úžasné. Tak na toto sa dá zvyknúť. No tak to verím určite. Znie to tak lákavo. Keď sa No, pozriem von tak... oknom, nám tu dnes svieti slnko, ale teda vonku je mínus. Tak. Myslím si, že treba nabrať tú odvahu. Ľudia majú veľakrát úplne zbytočné predsudky voči Egyptu, boja sa o svoju bezpečnosť, čo je absolútne zbytočné. Naozaj tu v Egypte sa netreba báť. Tu dokonca tá mentalita je taká, nám to vysvetlovala jedna moslimka, ktorá tu žije, a teda ale nie moslimka, ale teda žije tu, že ona nemá strach ísť večer do mesta, pretože tu je to tak, že keď by ona zakričala a jeden by zbadal, že niekto sa snaží ublížiť žene alebo niekomu, tak proste ďalší piati ho tam zbijú. Takže vlastne tu proste to funguje tak, že to násilie, oni tým, že veria, reálne veria v toho svojho Allaha, že není to jak u nás tie pseudonáboženstva, že ľudia povedia, že áno, verím v Boha, idú do kostola, potom do krčmy a večer zbijú ženu, že proste naozaj oni túto žijú, to náboženstvo, takže oni tým, že majú asi tú kontrolu nad sebou, toho Boha ich, že proste nedovolia si také veci ako u nás. Ja by som napríklad u nás večer v Bratislave von už nešla. Tam by som mala väčší strach určite ako tu. Takže bať sa netreba, treba to aj tak s rezervou brať aj tie médiá. Keď začala tá vojna teraz medzi Gazou a Izraelom, tak tie titulky, keď ja som videla u nás, aké chodili, že na egyptské letovisko padla bomba a tam proste dým a neviem čo, ja hovorím, to nie je možné, to by malo byť trestné, to by malo byť toto trestné, lebo to vôbec nebola pravda. Padol nejaký malý dron niekde v Tabe, úplne ďaleko, proste nikomu sa nič nestalo, neublížil, nikto absolútne nebol zranený. Ale čo to spôsobilo, bolo to, že keď nám sem dcéra letela koncom oktobra, tak boli 15 v lietadle. Zrušili linky, proste, lebo ľudia sa zrazu začali báť. Kopec Egypťanov prišlo o svoj jediný príjem. Tie rodiny prišli proste o príjem od svojho otca, ktoré to bolo jediné, na čom oni vlastne z čoho žijú. Len preto, že niekto si dovolí takéto niečo napísať. Proste to je to, čo sa mi až rozum zastaví, čo všetko my môžeme, čo máme dovolené. A keď sú ľudia mienkotvorní, že čo vlastne oni povedia a koľko ľudí tomu uverí, to je neskutočné. To No ma ja, vtedy tak veľmi nahnevalo. keď to rozprávaš, tak ja musím povedať, že my máme priateľov, ktorí žijú ale v Šarme. A my sme mali kúpené letenky
A my sme ich tiež rušili. Ja som sa tiež Mm. preľakla. Ja som jednoducho sa toho bála. Potom inak ale aj zrušili ten let, čiže aj nám vrátili peniaze, Áno, lebo sa viacerí zlakli. lebo sa vlastne zlakli takmer Áno. všetci. A tu je vidno, že aj ja, ktorá sa snažím stále hovoriť, že pýtajte sa, pozerajte sa okolo seba, nevyhodnocujte na základe nejakých správ, len preto, že to ja neviem, napísali v denníku N alebo v aktualitách, to neznamená, že to musí byť pravda, tak ja som sa tiež sama preľakla. Oni mi potom hovorili, tí priatelia, že ale, že neboj sa, že bude to v poriadku, ale teda napokon nám ten let zrušili, že Áno, lebo Šarm el-Šejch je vlastne Atmos. na Sinaji, takže to je ešte bližšie ako Áno. Hurgada. Takže tam sa naozaj ako veľa ľudí zlaklo, ale tuto Hurgady sa to absolútne nejako netýkalo. Ale Proste zrušili sa lety vôbec. aj tam. Áno, zrušili sa. My sme museli vlastne letieť cez Vianoce do Budapešti, lebo proste boli zrušené linky, lebo nemali obsadenosť. Ľudia proste dostali strach a ja to vidím aj v tých rezortoch, že sú poloprázdne. A je to strašná škoda a Egypt tým veľmi trpí. Ich ekonomika proste tým trpí a nie je to fér, lebo ich sa to nejako netýka. Oni sa vôbec do tej vojny nezapojili. Hej. No, svet a život vyzerá, že vôbec nie je fér posledné roky No a nie je. hlavne je to takéto zaujímavé, že kde si hľadať tie informácie a ako si to všetko vlastne v tej hlave overovať, preverovať, čomu veriť. Ty sama si spomínala, že tvoja mama sa zaoberá homeopatiou. Aj to je napríklad taká oblasť, ktorej ľudia mnohí sa vysmievajú alebo tomu neveria, že je to akože hlúposť. Čiže máme tu toľko rôznych možností tým, že vlastne sú tieto technológie, že ľudia sa vedia medzi sebou informovať. A tiež je tam ten veľmi tenký ľad, jednoducho vyhlasovať, že to, čo nie je v hlavných médiách, je automaticky nejaká hlúposť alebo neoverené, to nie je overený zdroj. Že hlavne počas tých posledných 3 rokov, čo bolo počas tej pandémie alebo 4, sme sa naučili takto nejak rozdeľovať veci do nejakých akože takých škatúľ, že toto je jedine pravdivé, toto je absolútne nepravdivé. A možno, že to je to, čo nám spôsobuje nakoniec tie najväčšie problémy v našich životoch. Áno, presne tak. Ľudia nevedia už čomu a komu veriť. Nevedia. No, to je to tak. Hej. Každopádne, keby niekto náhodou bol inšpirovaný aj týmto rozhovorom, kľudne ma môžete kontaktovať. Ja sa veľmi rada s ľuďmi aj porozprávam, aj si napíšem, pretože potrebujem aj ja nejaký spôsob socializácie. Takže nemám s tým žiaden problém. A my teraz s manželom sme sa práve rozhodli aj venovať sa tomu realitnému trhu, lebo chceme zúročiť to, čo vlastne my sme si tu tým prešli, lebo už vieme, to know-how a určite by to mnohým pomohlo, čo sa týka aj celého zariadenia apartmánov. Už proste vieme, že čo a ako, kde je najlacnejšie, aby nás neobabrali, lebo tu v Egypte je to proste naozaj s nimi také ťažšie, hej? Keď človek nevie ako. Ako u nás pred 20 rokmi. Áno, presne 30. tak. Nehovorím, že vo všetkom, ale Áno. chápeš, ako to myslím. A vidíš tu, keď sme ešte, by som sa pristavila, že vy máte 2 apartmány a mňa zaujalo, že koľko vás to vyšlo, lebo sme sa o tom rozprávali, lebo toto ľudí zaujíma, a že vás to vyšlo 106 000 eur celé dokopy aj s prerabkou. No toto ma môj manžel potom tak poopravil, že s prerábkou to nebolo, že to teda stálo bez prerábky 106 tisíc, ale tam zase ide o to, ako si to človek chce prerobiť, pretože sú tu možnosti naozaj, keď chce človek iba ako investične si kúpiť apartmán, tak nemusí to robiť úplne tak, ako sme si to tu spravili my, keďže sme vedeli, že sem ideme aj žiť. A dá sa to úplne lacno, on ten apartman nebol odovzdaný ako v nejakom zlom stave, hej, dalo sa tu fungovať aj tak, ale tak my sme chceli mať na zemi parkety, chceli sme mať mramor v kúpeľni, takže my sme si to akože, inak ten mramor je tu veľmi lacný, to zase aby si niekto nemyslel, je to tu lacnejšie ako u nás kachličky. Takže my sme si to vlastne spravili na taký európsky spôsob. Ja mám aj nejaké fotky, tuším, že video mám na Instagrame, tak keby niekto chcel sa môže pozrieť, že jak to tu máme spravené. Keď niekto nám sem príde na návštevu, tak povedia, že veď to tu máte v európskom byte, že my sme si to tak prispôsobili, aby sme sa tu cítili ako doma.
Ale dá sa to aj oveľa, oveľa lacnejšie. Keď sme kupovali ten apartman, tak sme ešte tiež nevedeli, ako to tu úplne funguje. Chceli sme byť v rezorte, lebo sme sa mysleli, že je to bezpečnejšie a teda bude to lepšie. Teraz už by som sa na to úplne inak pozerala. Tým, že sme sa tu už aj rozkúkali, už vieme tie miesta a kde, aké sú a teda kde sa oplatí, neoplatí investovať, tak už je to zas iné. A preto je fajn, keď ten človek, ktorý predáva nehnuteľnosti, tu zároveň aj žije, lebo vie poradiť pre každého individuálne to, čo každý chce nájsť. To je podľa mňa dôležité. Pre niekoho je dôležité, že sem chodí iba na pamiatky, alebo to chce prenajímať proste, tak nepotrebuje more. Hej, stačí mu taký byt, ktorý sa tu dá naozaj reálne kúpiť za 20 000 eur. 15-20 tisíc. A to že pritom je akože veľmi slušné, je to novostavba, sú tam bazény, super, ale nemá teda more. Alebo potom, keď chce s morom, tak už je tá cena trošku iná. Potom je to aj dôležité, v ktorých oblastiach. Takže ono je fajn, keď niekto už má proste človeka, ktorý tu žije a vie mu poradiť. Ty Takže keby ako, náhodou, no, kľudne sa mi ozvite. ty ako takto o tom rozprávaš, vidíš to, že vy ste takto to zvažovali, že či ísť, neísť, to zdravie v podstate celej vašej rodiny rozhodlo, keďže vám ten Egypt prospieval počas tých dovoleniek, ale ja keď ťa takto počúvam, ja mám pocit, že toto asi nebude výlet na rok, že už ako o tom rozprávaš, že No. skôr tam možno aj plánujete budúcnosť. No, je to také stále ešte na váškach. Nevieme, ale je pravda, že už sme rozprávali o tom, že ešte ten jeden školský rok by sme tu dali, aj keď naše deti to asi nebudú úplne radi počuť, teda chlapci. Ale na to také doklepnutie aj toho ich jazyka si myslím, že by to bolo vhodné. Tým, že vlastne oni sa učia angličtinu, nemčinu a ešte začali aj od začiatku tú arabštinu, tak oni vlastne, aby si to tak upratali a trošku viacej sa tomu aj začali venovať, aj tí kamaráti, aj tá socializácia, aj to všetko, ešte ten jeden rok si myslím, že určite potiahneme. Hej. A manžel v podstate vás živí aj naďalej, on nejak pracuje vlastne z apartmanu, teda online. Áno, áno, on si nechal vlastne svoju firmu, musel zanechať prácu, ktorú mal na Slovensku, kam chodil teda klasicky ráno a prišiel nám večer, takže prišli sme aj o časť príjmu, čo teda nie je úplne komfortné pre nás, lebo sme boli už na niečo zvyknutí, aj teda sme si zvykli, že ideme hoci kam, hoci kedy. Aj toto bola jedna z vecí, ktorú sme deťom vysvetlili, že keby sme chceli takto fungovať, ako fungujeme tu, na Slovensku, že by tatino prestal chodiť do tej práce a mal by len svoju firmu a z tohto príjmu, čo máme tu, by sme žili na Slovensku, tak by si nemohli zďaleka toho toľko dovoliť. Proste museli by sa veľmi uskromniť. Takže toto je tiež jedna z vecí, ktorú sa snažím im pripomínať. Aké je to tu úžasné, že proste naozaj vieme ísť do tej reštaurácie. My napríklad sme deťom spravili taký, sme si urobili rituál, že chodíme raz do týždňa na celý jeden deň do hotela, do ktorého sme predtým chodievali na dovolenku. Je to 5-hviezdičkový hotel, ktorý je v Hurgade naozaj jeden z najlepších a máme tam už tak známych, že si vieme zaplatiť len denný vstup, že tam nespíme. A vieme tam celý ten jeden deň akože využívať služby hotela a byť tam. Čo je pre deti úžasné, lebo tam cítia taký domov. Tým, že sme tam tak často chodili aj s rodinami, tak vlastne tam sa cítia úžasne. A tam chodíme. A pre nich je to už tak niečo samozrejme, že oni si podľa mňa ani nevedia tak uvedomiť, čo na tom Slovensku vlastne, čo by bolo. Že to proste ani zďaleka by ten život takto nevyzeral. Že preto teraz aj zvažujeme, že by sme išli možno na 3 týždne opäť na Slovensko, deti dali klasicky do školy, nech si to idú vyskúšať, nech vyskúšajú si, čo to tam je, lebo zabudli, veľmi rýchlo zabudli, oni si teraz všetko idealizujú, kamaráti, všetko, ako sme boli tri. Spomienkový optimizmus majú, hej. Áno, a boli sme 3 týždne na Slovensku, ale oni si neuvedomujú, že bola dovolenka vlastne, hej? Že išli, ja neviem, do kina, potom išli na bowling, potom išli lyžovať a proste mali aktívne 3 týždne, že takto by nevyzeral náš život, keby sme reálne ostali doma. No a Hlavne toto. teda, keď ten manžel už nemohol toľko pracovať, lebo Áno. jednoducho skolaboval. Áno, áno, áno. Toto si musia aj oni uvedomiť, ale myslím, že už je to stále lepšie, že pomalými krokmi sa dostávame k tomu, že si aj tie deti uvedomujú, že je to fakt fajn. A hlavne teda náš starší syn, ten 13-ročný, tak jemu tu praskli polypy v nose, čo mu teda hrozilo, že mu budú musieť vyberať chirurgicky, lebo mal z tej alergie také polypy v nose, že
mu to tu prasklo, mu strašne ho zaliala ho krv, aj sme sa zlakli, že čo sa deje, ale teda sme predpokladali, že to budú tie polypy. A keď sme boli teraz na Slovensku, sme boli u alergologa na kontrole, aj potvrdil, že ich tam už nemá a že teda lieky na alergiu môže vysadiť. Tak to sme boli úplne nadšení z toho, že nemusí už ďalej takto fungovať. Tak on tiež si už uvedomuje, jak sa mu zrazu super dýcha a že teda nemusí sa cpať tými liekmi, že aj viac vládze, lebo predsa len tie antihistaminika človeka trošku utlmia, je unavený. Takže má to strašne veľa výhod. Áno. Tie deti si to musia dať na takú misku váh, že teda áno, zanechali tam svoj starý bežný život, majú tam kamarátov, ale nezmizli tí kamaráti, oni tam stále sú. A teda v lete tam určite 3 mesiace budeme, pretože tu sú prázdniny 3 mesiace kvôli teplu. Takže tu, jak skončia v júni, tak ideme domov a zase až koncom septembra by im začal školský rok. Takže si myslím, že dostatočne budú môcť to Slovensko užiť. Hej, hej. No, zaujímavé to rozprávanie. Ešte mi povedz, že z akých peňazí tam človek vie tak vyžiť, tá päťčlenná rodina približne. Áno, teraz nemusíš do toho zaratávať výlety s päťčlennou rodinou do 5-hviezdičkových hotelov každý týždeň, ale... Inak ono to nie je drahé, ten hotel, takto, jak tam ideme, tak to platíme naozaj smiešnú sumu. A Tak koľko aby to je? si... Povedz tú sumu. No ja neviem, či to je úplne fajn to povedať, že voči tomu nášmu teda manažerovi, lebo akože A tá dobre, cena by dobre, bola iná, keby... dobre, No ale OK. tak bežný človek, keby chcel ísť do toho hotela na jeden deň, tak zaplatí 50 eur na dospelú osobu a 25 eur na dieťa. To je akože taká bežná cena. Tak máme ju o mnoho nižšiu. Áno, O a mnoho tak nižšiu. tu akvaparky tiež, neviem, toľko No stoja. presne tak, Je to to sa bežný tiež plat. snažím povedať. A tam je jedlo, je v tom vlastne všetko, takže nedá sa to porovnať. Hej. Ale taká bežná rodina si myslím, že ja si to nedovolím ani odhadnúť, pretože niekedy tie sumy v tom obchode sú až smiešné proste. Ja som doma nechala bežne v obchode 200 eur a proste vyžili sme z toho ani nie 5 dní a musela som ísť znova niečo dokupovať. A tu proste, keď vytlačím nákup za 100 eur, tak mám naozaj na týždeň vystarané. A mám v tom vlastne všetko. Čo je tu drahé, čo by sme nemuseli jesť, kebyže chceme úplne skromne žiť, je syr. Syr je tu naozaj veľmi drahý. Maslo je tu také, jak na Slovensku. V takej istej cene to je ešte také drahšie. A meso je približne rovnaká cena. Ale ovocie, zelenina a drogéria, tieto veci, to je neporovnateľné. Vložky tu stoja euro. Je 24-kusový veľký balík euro. Tak to sa nedá porovnať. Veľký trojlitrový prací gel Persil Sensitive tu stojí 2 eurá. Že proste to, naozaj je to až smiešné. Áno, taxíky sú vlastne skoro zadarmo. To je úplne skoro zadarmo. To ani nehovorím. To sa vieme dostať do centra Hurgady za 2 eurá. Hej. To je odtiaľto 30 kilometrov, takže Nina, naozaj ten život je tu lacný. zaujímavé rozprávanie. Ja som si pripravila otázky. Zabudla som sa do nich aj pozrieť, že... Lebo tak ma to nejak pohltilo. Že či som tu ešte na niečo, to, že sa cítite bezpečne, si už povedala. A ako vyzerá tvoje, nemáte faraónovú nemoc? Ozaj, to som sa chcela opýtať. Tú vodu miestnu, pijú miestni, čo ide z vodovodu, to len nám, Európanom, tak? Nie. Alebo nepijú to vôbec? Nie, nepijú to. Takisto ako aj v Španielsku je proste nepitná voda v kohútikoch. Aj tuším, že aj v Taliansku, keď sme boli, tak to tam bolo napísané, že nepiť teda vodu, tak nie, nepijú ju. Napriek tomu my sme si zobrali odtiaľto z vodu na Slovensko do plastovej flašky a dali sme ju na rozbor u nás, teda v Bratislave a vyšlo nám, že voda je pitná. Hej, že prišlo na normálne, že voda je úplne v poriadku, je pitná. My ju nepijeme, ale normálne si zuby umývame, úplne normálne varím s tou vodou, proste všetko, umývam v nej zeleninu, ovocie, takže nie. Myslím si, že tam ide skôr o tú črevnú flóru, o tie bežné baktérie, ktoré človek, keď už tu žije, tak vlastne si na ne zvykne a nemáme s tým problém. Ale nemyslím si, že to je akože takto, že je to určite z tej vody. Veľa, veľa ľudí robí tú chybu, keď sem príde, že proste zrazu všetko a teda to trávenie to nemá šancu dať. Hej? Proste bežne človek nezie na obed to, čo si dá v all inclusive, hej? Že pomieša kurá, ja neviem, s bravčovým, dá si k tomu aj hranolky, aj toto, potom to ešte dá si tortu, že proste tí ľudia naozaj strašne veľké množstvo v tých rezortoch jedia a potom sa čudujú, že majú problémy. No. Hej. Ale nie, my nemáme.
Dobre. No, zaujímavé rozprávanie, mne sa to páčilo. Ja myslím, že sme mohli dať ľuďom podnety, nielen či navštíviť Egypt, ale aj to, že niekedy je takéto rozhodovanie, ktoré môže pôsobiť na začiatku trošku bláznivo, alebo niekto by povedal možno, že nezodpovedne, že kam ste sa to akože odtrepali, do akej krajiny. A keď sa môžem takto vyjadriť, tak ako to počúvam a sledujem, tak vám to okrem tých zdravotných benefitov, ktoré ste naozaj už potrebovali, prináša celej rodine aj nejaké nové aspekty do toho života. Áno, určite áno. Ešte viem, čo ste sa chceli asi spýtať, to Sme bolo si ohľadom popýtali. toho poist... Áno, Áno. pardon. Áno, že ako to tam. Ohľadom poistenia zdravotného. Tak je to rôzne. My máme samozrejme poistenie cestovateľské, klasické, ako keď človek niekam vycestuje. Máme to na rok. Rôzne poisťovne to teda ponúkajú, niektoré na 3 mesiace, že museli by sme opustiť krajinu a zase sa vrátiť, aby tam to teda platilo. Čo my aj tak dodržiavame, lebo sme tu nikdy, ani tu neplánujeme byť dlhšie ako 3 mesiace. Vždy ideme v tých 3-mesačných cykloch aj domov. Ale teda platí tu klasické poistenie, poisťovňa naša všetko preplatí, pokiaľ by sme mali nejaký problém. Nemocnice sú tu pre turistov súkromné, úžasne vybavené. Našťastie my sme nemali takúto skúsenosť, ale poznám veľa ľudí aj zo Slovenska, ktorí boli nútení, aj z Čiech, dokonca tu boli operovaní a povedali, že to sa nedá absolútne porovnať s našimi klasickými nemocnicami. Že neviem, kam by sme my našich turistov poslali, ale ak na centrálny príjem do Ružinova, tak by sa asi už na Slovensku viac neocitli. Takže nedá sa to ani porovnať. Ja som dokonca mala tú možnosť s mojou babkou počas tých 3 týždňov bohužiaľ ísť na centrálny príjem, lebo nám chudiatko dostala tú chrípku, ktorá tam teraz na Slovensku je a veľmi zle to zvládala, dokonca nám odpadla, takže išla som s ňou na centrálny príjem, keď ju brala sanitka a to by bolo na ďalší rozhovor. To bola vec, ktorá ma absolútne utvrdila, že je to jedna čistá katastrofa a že to Slovensko síce je krásne, ja milujem Slovensko, ja som sa tam narodila naozaj, ale je tak drahé oproti tomu, čo nám aké služby ponúka, že to je absolútne neadekvátne. Bolo mi až do plaču, tam už to bolo na hranici ľudskosti, ako sa tu proste správajú k ľuďom v nemocnici, kde potrebujú naozaj tú najlepšiu opateru. Smutné, veľmi. Jasno, tak chcela som ale veselo zakončiť, tak musíme teraz vymyslieť dní na nejaký spoločný záverečný odkaz, teda respektíve by som chcela ten záverečný odkaz od teba, a keby teda mohol byť nejaký veselý, motivačný, alebo aj teda smutný, no už je tvoj, tak nechám to na teba. Aký by bol? Tak asi by som poradila ľuďom sa moc nefixovať na miesto, ale teda objavovať a skúšať nové príležitosti ako snažiť ich prijať, to, čo im život ponúka, nebáť sa. Ten strach v živote treba naozaj dať bokom a hlavne teda si uvedomiť, že není dôležité, kde človek je, ale s kým je. To je podľa mňa taký fajn odkaz na záver, že treba si nájsť to svoje miesto, kde sa človek cíti dobre a vyskúšať to. Lebo kým to človek neskúsi, tak nevie. Takmer si ma znovu rozplakala a podarilo sa ti to minulé, keď sme spolu telefonovali. Bolo to krásne, áno. Hlavne s kým človek je, a aby teda tam bolo to zdravie, a vyzerá to, že vám to prospieva. Nina, no, želám tebe, manželovi, celej rodine, nech ste teda zdraví. A nech je vám tam Ďakujem. krásne a veľmi pekne ďakujem za tvoju ochotu podeliť sa o tie informácie, ktoré si povedala, ale aj o to, čo ty cítiš a čo tvoja rodina cíti. Málokedy má človek možnosť stretnúť živú matku 4 detí, ktorá vychovala teda jedno, máš dospelé, tri vychovávaš. Nie je to tak bežné. Dnes sa ľudia zväčša ani nezoberú, nie to, že by teda vydržali, a nie to, že by mali 4 deti. Čiže je to krásne. Veľmi pekne ti ďakujem za všetko. Ďakujem, ďakujem a No. ja ďakujem za priestor. Ďakujem. Želám všetko Majte dobré. sa. Aj Želám ja. všetko dobré. Pozdravujem celú rodinku. A vám, milí naši priatelia, ďakujem, a že ste venovali čas a tomuto rozhovoru. Ja verím, že vám priniesol niečo nové do života, a že to bolo pre vás zaujímavé poznanie.
a informácie, ktoré nám tu Nina dala. Ja som veľmi rada, že vás to so mnou baví v podcaste Odznova, že pozeráte, sledujete, posielate informácie o tomto podcaste ďalej a chcem opäť a znova veľmi poďakovať aj všetkým vám, ktorí viete a chápete, že tvorba toho obsahu, ktorý robím nielen v magazíne 40+, ale aj v rámci Odznova podcastu stojí nejaký čas, energiu a že ma podporujete aj finančne. Veľmi si to cením a keď sú tu medzi vami nejakí ľudia, ktorí by sa chceli pridať, tak je to veľmi jednoduché. Vždy pod video dávam informáciu o tých možnostiach a keby ste to tam nevedeli nájsť, kľudne mi napíšte na valachova@40+. .sk a ja vám pošlem informácie. A ešte úplne na záver vám chcem povedať, že sa nám krásne rozbehli naše živé stretnutia, motivačné večery, ktoré robím pravidelne v Bratislave. A mám pre vás pozvánku už na ten februárový. A stretneme sa so spisovateľom, s jedným z najpredávanejších slovenských spisovateľov, Jozefom Banášom a s Dodou Lednickou. A budeme sa rozprávať o tom, či sa dajú plniť si sny napriek či už veku, alebo dokonca zdravotnej indispozícii. Takže všetkých vás veľmi srdečne privítam a tiež, ak chcete informáciu o tomto podujatí, tak veľmi rada vám to pošlem, keď mi napíšete na mail valachova@40plus.sk, prípadne si nájdete ten link pod opisom tohto videa. A to je už pre túto chvíľu odo mňa a aj od Niny, ktorá tu vydržala to počúvať. Naozaj všetko a všetko dobré vám želáme. Krásne dni. Ďakujeme. Krásne dni, David.